Toto je tretie pokračovanie videočlánku s názvom Vylúčovacou metódou k absolútnej pravde. Späť k Hare Krišna. Máme správne a konečne logické učenie, ale kde nájsť teda niekoho, kto to myslí úprimne? Po ďalších prieskumoch zisťujem, že predsa len Prabhupáda a krišňáci vyzerajú ako najserióznejšia cesta, napriek ich divnosti. Vraciam sa teda tam, lebo to vyzerá, že Védy uznávajú aspoň teoreticky, keďže ich guru Prabhupáda, ktorý zomrel v roku 1977, patrí do originálnej postupnosti guruov, ako ju uvádza Bhagavad Gita. Na rozdiel od rôznych samozvaných podvodníkov. Z toho, čo vravel Prabhupáda a ako vystupoval, vnímam jeho pokoru. Jeho spôsob vysvetľovania hlbokých duchovných pravd ľuďom na západe mi príde veľmi zručný. Dokáže rozprávať o karme, reinkarnácii, duši, ale aj materializme takým spôsobom, ktorý má hlavu a petu a, čo je dôležité, vždy sa odvoláva na konkrétne citácie a verše z Véd. Niektoré jeho prednášky aj s titulkami máme na našom YouTube kanáli. Odkaz je pod videom. Nikdy pritom o sebe netvrdí nezmysly, že on je Boh, ale skôr sa snaží ľuďom vysvetliť, v čom spočíva samotné duchovno a ako ho rozoznať od materializmu a prakticky ho nasledovať, nielen sentimentálne. Ako sa vyhnúť duchovnej naivite? Vyššie som vylúčovacou metódou načrtla, ako sa vie človek dostať od materializmu cez rôzne bežné filozofie a povrchné náboženstvo až ku koreňom duchovnej filozofie. Tu ale cesta nekončí, ale práve začína. Ostáva ešte kus cesty, aby človek nespadol do pasce sektárstva, cirkevnosti a celkovo organizovaného duchovna, ktoré sabotuje skutočný rast. Materialistická mentalita je tak rozšírená a subtílna, že dokáže nenápadne preniknúť aj do tých najvznešenejších filozofií. Duchovný učiteľ Svámiho Prabhupádu, Bhaktisiddhanta Sarasvati Gosvámi to veľmi výstižne zhrnul kedysi takto. Nikto sa nemôže stať pravým duchovným učiteľom len tým, že si mechanicky osvojí nejaké náboženské správanie, aj keď isté regulácie sú potrebné pre pokrok materialistických duší. Mechanické a strnulé nasledovanie pravidiel náboženstva nemá však žiadnu hodnotu ani význam. Pravý duchovný učiteľ nie je ani produktom, ani prívržencom žiadneho mechanického systému. V jeho rukách nie je šanca, aby sa filozofia zmenila na takýto bezduchý cirkevný aranžmán. Honba za dodržiavaním doktrín a pravidiel nedokáže človeka priviesť k pravému duchu nasledovania týchto doktrín. Idea organizovaného náboženstva značí jeho skorý zánik. Veľké formálne organizácie sú ako priehrady a zábrany, ktoré bránia plynutiu skutočného duchovného prúdu, ktorý takýmito opatreniami nesmie byť brzdený. Takéto snahy iba značia, že sa duchovnú filozofiu niekto snaží zneužiť pre vlastný materiálny prospech. Takzvaní duchovní učitelia v takýchto organizovaných inštitúciách sú len pretvárkami. Človek by teda nemal byť naivný. Kedysi naivne považoval za dokonalých svojich rodičov, neskôr učiteľov, potom spoločnosť, v ktorých sa postupne často sklamal. Neskôr zanevrie na materializmus alebo sa od neho chce postupne odpútať a týmto spôsobom prejde cez rôzne pseudoduchovné učenia, až kým nenájde niečo, čo mu vyhovuje. V mojom prípade to boli Védy, ktoré najautentickejšie prinášali práve krišňáci. Problém však nastáva v ich samotnej organizácii, ktorá kladie priveľký dôraz na formu. Nedokáže sa prispôsobiť modernej dobe a postupne po smrti Prabhupádu zaviedla vlastné deviácie, aby mohla organizácia mocensky a nerušene pokračovať. Môžete mať naozaj duchovne pokročilé osoby ako napríklad spomínaný Prabhupáda, ale to neznamená, že jeho žiaci dosiahli podobnú úroveň ako on. Ľudská mentalita sa nezaprie. Ako majú svoje fanatické ovce materialisti, vedci, ale aj kresťania, rovnako ich majú aj hinduisti. V podstate dnešní hinduisti v Indii veria podobne slepo svojmu náboženstvu ako kresťania na Slovensku. Aj keď v ich knihách, Védach, sú odpovede veľmi jasné a systematické, väčšina hinduistov sú proste duchovne leniví a zredukovali svoju vieru na zopár rituálov, ktoré im majú priniesť materialistické užívanie si. Podobne ako keď sa kresťania chodia modliť, aby sa mali dobre, alebo aj Vianoce sú viac menej o zmyslovom užívaní. Znova iná forma materializmu. Samozrejme, títo hinduisti o sebe ako samozrejme všetci veriaci v každom náboženstve, tvrdia, že len oni sú tí vyvolení a ich cesta je jediná správna. Podobne krišňáci o sebe tvrdia, že oni jediní sú tzv. Oddaní Boha a ostatní sú podľa nich zatratení.
S odstupom času však vidím mnoho oveľa duchovnejšie založených ľudí, ktorí sa nehlásia k žiadnej konkrétnej organizácii alebo to nemajú potrebu dávať najavo. A už vôbec nie svoju nadradenosť. Duchovný pokrok sa podľa véd prejavuje v prvom rade pokorou a toleranciou. To, že krišňáci čítajú originálne védy, ešte neznamená, že robia duchovný pokrok. Obzvlášť, keď ich poväčšine nemá kto duchovne viesť, iba funkcionári v ich hnutí, ktorí sami sú častokrát odklonení od védského štandardu, aj keď zďaleka nie až tak ako rôzni pseudoguruovia, ktorých sme spomenuli vyššie. Je to veľmi podobné tomu, ako keby ste čakali, že nejaký biskup vás priblíži k úrovni vedomia Ježiša, keď sám má od toho ešte na míle ďaleko. Jeho jediná kvalifikácia je to, že patrí do nejakej organizácie, ktorá si Ježiša berie ako maskota. A tak ako majú kresťanské cirkvi za maskota Ježiša, rovnako majú krišňáci Prabhupádu, na ktorého sa sucho odvolávajú, pričom jeho príklad sami poväčšine nenasledujú. Krišňácké hnutie nazývané ISKCON, ktoré založil Prabhupáda na pokyn svojho duchovného učiteľa, si väčšina členov vysvetľuje v prvom rade ako medzinárodnú spoločnosť. Druhú časť, teda Krišna vedomie, dávajú stranou. Inými slovami, forma dominuje nad esenciou a stalo sa z toho len ďalšie regulérne náboženstvo a inštitucionálna cirkev, aj keď odvolávajúca sa na prastaré a originálne védy. Toto je ale, paradoxne, proti učeniu véd ako aj zakladateľa krišňákov, Prabhupádu, či samotného boha Krišnu. Krišna v Bhagavad Gíte hovorí, aby sme zanechali všetky druhy náboženstiev a odovzdali sa len jemu. Logicky teda, pokračujúc v tejto vylúčovacej metóde, je rozumné venovať sa podstate učenia a nasledovať pravých reprezentantov véd a vyhýbať sa inštitúciám, ktoré si zakladajú na autoritárstve a slepej poslušnosti svojich členov. Pokiaľ chcete vedieť, kto sa vás snaží ovládať a manipulovať, sú to tí, ktorí sa zubami nechtami bránia akejkoľvek kritike. Predstavitelia krišňáckeho ISKCONu zachádzajú podobne až tak ďaleko ako kresťania a to, že každého, kto ich kritizuje alebo čo i len spochybňuje, považujú za rúhača a sľubujú mu za to zlú karmu. Našťastie ale každý trochu inteligentný človek, ktorý chvíľu študoval védy, ich cirkevnú organizáciu reálnymi argumentami a citáciami z véd veľmi rýchlo prekukne. Napriek tomu väčšine ich členov vyhovuje nechať za seba rozmýšľať ich cirkevné autority a v takomto hnutí si robiť skrytú materialistickú kariéru. Ľudské ego sa nenápadne postará o to, že sa nás bude snažiť zviesť na svoju cestu. Človek má prirodzenú potrebu niekam patriť a socializovať sa. Má sklon opakovať isté naučené formy správania, ako sú rituály, aby nemusel príliš rozmýšľať. Keď ste teda začali študovať védy, prirodzene nájdete skupinu ľudí, ktorí riešia to isté. Možno ale nechcú ísť až na úplný koreň veci a pochopiť tú pravdu a riadiť sa ňou, aby sa zmenili a prestali byť materialistami. Naopak, stačí im, že našli nových priateľov, pocit nejakej výnimočnosti alebo ochrany od Boha v podobe skrytého materializmu. Stačí im, že odpovede, ktoré hľadali, ovládajú teoreticky a to je všetko. Ich hľadanie pravdy skončilo. Keď sa táto duchovná lenivosť spojí s materiálnou lenivosťou, keďže oni už nemusia nič hmotné riešiť, vznikajú z toho psychopatologické stavy mnohých ich členov. Zhrnutie na záver. Všetky veci, ktoré píšem v tomto článku, by mali zapadať do obrazu toho, čím si logicky prejde každý, kto sa vydá cestou hľadania pravdy, pravej filozofie, náboženstva a skôr či neskôr natrafí na túto filozofickú cestu. Nie je na tom nič zvláštne a netreba byť naivný, ale treba mať stále v popredí kritické myslenie, aby sme sa v našom hľadaní duchovných ideálov nestali obeťami nejakých podvodníkov. Do detailov fungovania krišňákov a celej tej histórie nebudem zachádzať, ale časom zverejním o tom samostatný článok na blogu. Ak vás tieto témy zaujímajú, môžete si rôzne podobne články nájsť na stránke reinkarnacia.sk.